Boj kývadiel. Základný charakteristický rys destruktívneho kývadla spočíva v tom, že agresívne usiluje o zničenie ostatných kývadiel a získania ľudí na svoju stranu. Za daným účelom svojich privržencov ustavične štve proti ostatným. My sme takí, ale oni sú iní, zlí. Ľudia, ktorí sa do tohto boja zapoja, schádzajú zo svojej cesty a kráčajú za falošnými cieľmi, ktoré mylne považujú za svoje. V tomto aspekte sa prejavuje destruktivita kývadiel. Boj proti cudzím nepriateľom býva bezvýsledný a vedie k rozpadu životov, ako vlastných, tak aj cudzích. Zamyslíme sa nad najkrajnejším prejavom boja o privržencov – vojnou. Ak chce kývadlo presvedčiť svojich stupencov, aby išli do vojny, oháňa sa argumentami, ktoré zodpovedajú konkrétnej historickej epoche. Metóda najprimitívnejšieho rázu, ktorá sa hojne používala v dávnej minulosti, spočívala v tom, že bol vyslovený príkaz odobrať druhým to, čo im patrí. Čím sa spoločnosť stávala civilizovanejšia, argumenty získavali rafinovanejšie podoby. Jeden národ sa vyhlasuje za vyšší, nadradený, kým ostatné sú podľa neho neplnohodnotné. Ušľachtilý cieľ sa skrýva pod zámienkou, že tieto menej vyspelé národy by mali byť pozdvihnuté na vyššiu úroveň. Ak však budú odporovať, dominujúci národ uplatní silu. Súčasné koncepcie vojny potom vyzerajú zhruba následovne. V lese visí na strome včelie hniezdo. Žijú tam divoké včely, ktoré znášajú svoj med a vychovávajú potomkov. Keď v tom k hniezdu prichádza kývadlo a oznamuje svojim privržencom: to sú divoké včely, sú veľmi nebezpečné a preto je potrebné ich zničiť, alebo prinajmenšom vyplieniť hniezdo. Neveríte? Pozrite! Začne píchať do hniezda palicou. Včely vyletujú a začínajú priaznivcov kývadla štípať. A kývadlo triumfuje. No vidíte, aké sú agresívne. Musia sa zničiť. Vojny a revolúcie sa vždy schovávali za všelijaké ospravedlňujúce heslá. Pritom ich však spája jediná podstata. Ide o boj kývadiel o privržencov. Takéto boje môžu nadobúdať rôzne podoby, ale ich snahy smerujú k jedinému cieľu, a to získať čo možno najväčší zástup stúpencov. Pre kývadlo predstavujú nové sily životnú potrebu. Ide o prirodzený a nevyhnutný boj o existenciu. Po vojne prebiehajú menej agresívne, avšak dostatočne tvrdé formy boja. Napríklad boje o odbytiská, rivalita politických strán, konkurencia v ekonomike, všemožné druhy marketingu, reklamné kampane, ideologická propaganda a tak ďalej. Prostredie pre ľudskú existenciu je vytvorené a skonštruované pre kývadlá. Preto sú všetky sféry činnosti ovládané konkurenčným bojom. Rivalita sa prejavuje na všetkých úrovniach, počnúc štátnymi spormi a končiac súťažami medzi športovými mužstvami a jednotlivými ľuďmi. Nové, nezvyklé a nepochopiteľné veci si cestu prebijajú vždy ťažko. Prečo to tak je? Ide snáď len o zotrvačnosť myslenia? Zásadná príčina tkvie v tom, že starým kývadlám nie je nikdy vhod, ak sa objaví čerstvý nováčik, ktorý získava privržencov na svoju stranu. Napríklad spaľovacie motory, ktoré tak veľmi znečisťujú ovzdušie všade okolo nás, by už dávno mohli patriť minulosti. Veď je rozpracovaných veľa alternatívnych ekologicky čistých modelov motorov. Takéto plány však ohrozujú smrťou kývadla naftových korporácií, ktoré sú však doteraz
veľmi silné. A preto žiadnym vynálezcom nedovolia, aby ich len tak ľahko odstránili zo scény. Dochádza až k tomu, že tieto monštrá doslova skupujú patenty na modely nových motorov a držia ich v tajnosti, pričom rozhlasujú správy o nízkej účinnosti takých vynálezov. Len čo kyvadlá svoju štruktúru realizujú na materiálnej úrovni, upevňujú si situáciu finančnými prostriedkami, stavbami, vybavením a tiež ľudskými zdrojmi. Do čela ľudských pyramíd bývajú menovaní favoriti kyvadiel. Obľúbenci obsadzujú vedúce funkcie rozmanitých hodností, počnúc nedôležitými vedúcimi a končiac prezidentmi štátov. Rozhodne nemusia disponovať zvlášť vynikajúcimi vlastnosťami. Spravidla sa nimi stávajú prívrženci, ktorých parametre je možné ideálne zaradiť do štruktúry kývadla. Favoritovi sa môže zdať, že vo svojom živote dosiahol úctyhodné výsledky výhradne vďaka vlastným schopnostiam. Na istej úrovni tieto domnienky zodpovedajú skutočnosti, ale väčšinu práce na zdôrazňovanie obľúbencov odvádza samoorganizačná štruktúra kývadla. Ak parametre obľúbenca prestanú zodpovedať potrebám systému, je bez ľútosti odstránený. Pre prívržencov je boj kývadiel deštruktívny preto, že nadobúdajú pocit, ako by konali na základe vlastného presvedčenia, hoci v skutočnosti plnia vyššiu vôľu. Vlastné presvedčenie totiž stúpencom vo väčšine prípadov kývadlo ukoristí. Ako náhle sa človek naladí na frekvenciu určitého kývadla, vzniká medzi nimi vzájomné pôsobenie na energetickej úrovni. Frekvencia vyžarovania myšlienkovej energie prívržencov sa upevňuje a posilňuje vďaka energii kývadla. Dochádza k akémusi zachyteniu do čelusti, ako by vznikala slučka so spätnou väzbou. Prívrženec vyžaruje myšlienkovú energiu na rezonančnej frekvencii kývadla, ktoré zase na oplátku čiastočne napája energiou svojich stúpencov, aby si udržalo vplyv. Na úrovni materiálnej realizácie pozorujeme takéto vzájomné pôsobenie úplne bežne. Napríklad, kývadlo politickej strany vykonáva agitáciu. Získava priaznivcov a poskytuje mu akési energetické napájanie v podobe pocitu správnosti, zadosťučinenia, dôstojnosti a dôležitosti. Prívržencovi sa zdá, že má nad situáciou kontrolu, môže si vyberať. V skutočnosti sa stalo to, že bol vybraný a bola nad ním zavedená kontrola. Navonok sa zdá, že presvedčenie stúpencov je založené na tom, že uskutočňujú svoju vôľu. Lenže aj túto vôľu mu umelo a nepozorovane navodzuje kývadlo. Prívrženec sa ocitá v jeho informačnom poli, jedná so sebe podobnými o pálčivých a aktuálnych témach, vstupuje do energetického spojenia a tým upevňuje svoju frekvenciu. Neskôr sa môže stať, že jeho očakávania môžu byť sklamané, na scénu nastupujú myšlienky namierené proti bývalému idolu a frekvencia vyžarovania vypadáva zo slučky. Zovretie čelusti slabne. Stlačenie a sila čelustí sa líši v závislosti na stupni moci kývadla. Občas bývalého priaznivca nechajú uniknúť, inokedy môžu takého vzbúrenca zbaviť slobody či života. Zachytenie čelustiami frekvencie môžeme demonstrovať na nasledujúcom názornom príklade. V duchu si pospevujte nejakú melódiu a počas nej k vám náhle prenikne iná hlasná hudba. V prípade, že ste vystavení odlišnej melódii, pre vás bude veľmi zložité, aby ste si naďalej v duchu prehrávali predchádzajúci hudobný motív.
Pre ciele transurfingu nie je dôležité, akým spôsobom prebieha vzájomné pôsobenie medzi kývadlom a privržencom na energetickej úrovni. My ich budeme len sledovať a jeho zjednodušený model využijeme v každodenných situáciách. To bude plne postačovať. Nikto nedokáže presne a do detailu vysvetliť, čo a ako prebieha v skutočnosti. Pretože vtedy sa nastoluje otázka, a čo si máme pod pojmom v skutočnosti predstaviť? A tak ďalej, v súlade s nekonečnosťou procesu poznania. Ide o nevďačnú prácu. Človek sa teda musí uspokojiť s málom. Mali by sme sa radovať už z toho, že sme vôbec schopní niečo také pochopiť. Pozrime sa, ako kývadlá svojimi privržencami manipulujú.